Musím povedať, že katastrofálny výkon Podbrezovej, myslím si, že najhorší výkon jary. Dnes sme v tom zápase absolútne neboli a Trnava vyhrala absolútne zaslúžene. Mňa mrzí, že v podstate dnes sme sa na tom ihrisku takmer o nič nevedeli oprieť. V podstate to bolo herne, tak ako keby som to mužstvo ani ja netrenoval, ale samozrejme je to môžete mať zápas blbec, môžete mať deň blbec, ale vždycky by tam na tom ihrisku mali byť jedinci, ktorí to mužstvo dokážu v určitej fáze potiahnuť alebo v určitých momentoch na tom ihrisku potiahnuť. Samozrejme veľmi lacný prvý gól, ktorý to nejakým spôsobom naštartoval, ale celkovo nám neschýbal pohyb, energia a nejaká vôbec kombinácia absentovala, kde sme mali strašné množstvo nevinútených, nie že vynútených strát, ale nevinútených strát a to ma mrzí. Máme 2 kola do konca ligy a musíme spraviť dobré rozhodnutia, aby sme smerom k tej budúcej sezóne boli čo najsilnejší.